ide v otcových šľapajách, nie však ako herečka. Po štúdiu na VŠMU riadila divadlo Nová scéna, produkovala televízne, muzikálové aj filmové projekty. Má troch synov a nedávno priviedla na svet aj úspešnú filmovú novinku Čiara. Ja som od začiatku chcela urobiť film, ktorý bude mať festivalový potenciál, ale pre mňa je absolútne kľúčové, aby to bol film pre ľudí. A pre ľudí nie festivalového diváka alebo klubového diváka, ale pre širokú masu. Hostkou Anielov strážnych je producentka Vanda Adamik-Hricová. V sobotu večer na Dvojke.